Všetkým ahojte, som Angelina. Lajkujte, odberete náš kanál a kliknite na zvonček. A čo vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Smradi. Epizóda 14. Čakali ste to? No, ja som čakala, podľa mňa aj vy, 14. epizódu. Mám tu ešte aj 11, 12 a 13. Mám na kanáli video aj jednotky, dvojky, trojky, štvorky, päťky, šestky, sedmičky, osmičky, deviatky a desiatky a 11, a 12 a 13. A keď ste ich ešte nevideli, tak šmihom stopujte toto video a choďte od začiatku. No ale táto kniha Smradi epizóda 14 sa mi veľmi páčila. Ja som ju veľmi rada čítala. Napísal ju Aaron Blabey. Aj ilustroval ju Aaron Blabey. Vydavateľstvo Albatros. Takto vyzerajú tie 13 kníh, čo sú na kanáli. Tu, keby ste chceli vidieť 13. Dvanáctka vyvolená a 11. Zostup temného vlátu. Ale táto kniha... Dobre. A táto kniha sa mi asi najviac páčila, ale všetky knihy sa mi páčili z týchto. Ale táto bola fakt super. Prvý tým, tam, kde bol líška, vlk, prasár, mačka, žralok a proste maličká rybka. Ešte tam bol taký maličký... Jak sa volal? Volal sa... Volala sa Vybušná. Bola taká maličká, ako... neviem, ako to môžem nazvať, lebo fakt to neviem opísať. Proste bol to taký maličký medvedík. Neviem. S takým milým sopikom. Páčila sa mi, bola taká maličká, milá, agresívna. Neviem, ako to ešte môžem opísať. Jak sa proste ten tým, prvý, bol jeden tým celý veľký, kde boli všetci. A potom v jednom vesmíre sa museli rozdeliť a potom neboli proste spolu. A ten prvý tým s tou mačkou, líškou a s tým vlkom a tak ďalej sa dostal do vesmíru, do dverí, tam, kde bolo taká... jak to vám môžem opísať? Proste... Ukážem, jak to vyzeralo celkovo, že... Keď to nájdem. Ale... nájdem asi.
toto. Tak toto vyzeralo. Oni proste nevedeli, čo to je. Oni tam spadli do toho ďalšieho vesmíru. To bol taký veľmi lepkavý, dajaká veľmi lepkavá väža. Sa zdalo, že s dajakým medom, či čo. No, to bol med. Vyvolená. Keď ste videli 12, už to nebudem tiahnuť. Vyvolená je tá líška, už to asi viete. Jak v 13. epizóde, dobre, odpadla akože. To som vám nehovorila. Proste v 13. kapitole odpadla a ešte od vtedy do 100 strany, do 127. strany celý čas ju mal na rukách vlk. Hej, je to divné, ale potom, keď si vlk rozmyslel, sa dozvedel, že tá lepkavá nejaká väža, že ten med ho môžu mať len včely. No, akože teoreticky, fyzicky a proste ešte dajak, že podľa neho to by bol vesmír včiel. Hej, mal pravdu. Proste nechcem o tom vám nič hovoriť, len ukážem ten obrázok a už sa dozviete asi. Proste to bola kniha, celá kniha o jednom vesmíre, len na posledných asi 3 stranách. Na poslednej 10. kapitole, kde bola asi 6 strán, skoro bez textu, sa dotrapili do iného vesmíru, kde ich čakalo prekvapenie. Najviac líšku, vyvolenú, čakalo prekvapenie. Jaké prekvapenie ich čakalo, sa môžete dozvieť, keď prečítate túto Smrádí 14, epizódu 14. Veľmi sa mi páčila. Ináč nezabudnite lajkať. Proste dávajte like. Lajkujte a dobrajte náš kanál, kliknite na zvonček. No a všetkým ahojte.